nejaké to podloženie. Teraz to na štvorke. Bajcu asi. Na tejto krajine majú trošku výhodu. Je to hej, no. Netreba. Mariansko môže byť tebe. Ale keď nám padlo. Tu posledná ste na opejka. Keď to raz teraz nenarve, tak ho asi prejde. Vajco už je do oného, do kohutíka. A, skopil sa ešte. Kastík. Posledná stolička, bum ho tam. Od záberu k záberu. Hej, ty kokos ešte ho Vajco prekopne aj. Ja ho, aj frekvenciu má odhodnejšiu, pozerám. Komu vyjde kop? Vajco. No. Podľa mňa Vajco. Lebo pred bojkami je to. Je pred bojkami, ale dovie kde. Nekopol, bolo mi kopli naraz, takže...